čas nebavený. Toto video, ja som Líza, toto video sa bude volať robenie v kuchyni, vidíte, kuchyňa, takže ako prvé chladničko, robíme cerálie a pitíčko. Dáme sa mliečko, povíme, počkajte, Pipa, pozdrav, no Pipa, pozdrav. Skočíme na konci. Dobre, mísičku zaberieme. Spálku. Trošičku som už začala robiť. Tak. Prečo nechci zjesť kamizón? Ja neviem. Stlačíme toto. Nestlačíme. Počkej, toto musíme otvoriť a musíme stačiť toto minúty. Necháme to váriť. Dáma rozpráva. Výborne, že naša dáma rozpráva. Už tam musíme dať iba trošilinku cerály. Viete čo, tam dáme cerály? Ešte som tam zabudla dať mliečko. Čo je, Pipuľa? Dáme tam dopať. Aj, ty by si sa poháňala, lebo si išla von. Aj, ty ne, Pipa. To je moje. Pozrite. Pozrite. Pozrite, ja ako natočím. Ja neviem, ako natočím. Ježiši, Maria. Jo, mám morál. Tak. Že kamera sa mi nedá. Niekedy natočíme aj s muchou. Aj s mojím bratom mám takú časť. Som Nikol schúča. Si spravili s bratom. Na počítači. Ja sa volám... No... Áno, cerárie, som brat ma volá. Brat Jorge ma volá. Cerárie si iba zanesem. A hneď idem zjeť. Poďte si. Ha? Dal nám niekto dislike. Viktor. Viktor. Nie. Čo? Ale ja som dala like. Náhodou som dala Tak dám like. A tam dislikes mi nejúpi. Keby ste to videli. Dajte... pozerajte moje videa, tak tam je jedno video Napínavá vojna. Napínavá vojna. A viete čo? Moje bratovi tu to strelili.
by ste mali vidieť. Môj brat sa volá Jorge. Tak, neviem, ale skúšajte na YouTube napísať Jorge alebo Miroslav Políček a tam to bude. Takže ahoj, pip, pip.